prípadov. Majitelia si za každým našli na parkovisku auto položené na drevených klátoch. Scenár sa za každým opakuje. Pneumatiky miznú zásadne nad ránom. Majitelia si na parkovisku nájdu už iba auto podopreté drevenými klátmi. Takto dopadol aj mladý študent, ktorý parkoval pred univerzitou. Doposiaľ neznámy páchateľ ukradol všetky 4 kolesá aj z vozidla Škoda Octavia, ktoré bolo zaparkované na Tajovského ulici. Hoci je iba začiatok pracovného týždňa, zlodieji vyčíňali už po druhýkrát. Niekoľko tisícová škoda vznikla aj majiteľovi luxusnej limuzíny. Zlodieji kradnú na parkoviskách medzi panelákmi, neboja sa dokonca ani neželaných svedkov. Poverený príslušník začal v tomto prípade trestné stíhanie vo veci prečinu krádeže. Hrozí trest odňatia slobody až na 2 roky. Odborník radí majiteľom aut, ktorí majú strach, aby používali špeciálne zabezpečovacie skrutky na pneumatiky. Používajú sa bezpečnostné skrutky alebo bezpečnostné matice na to, aby v podstate sa nedali tie šrouby odkrútiť. Zlodieji pneumatici zatiaľ unikajú. Pokladajú však, že pracujú na objednávku a miesta, kde kradnú, si vopred vytipujú. Z Banskej Bystrice pre televíziu Katarína Kováčiková. Trnavský